Domáca knižnica je živým portrétom jej majiteľa. Knihy v nej hovoria o našej životnej ceste, o tom, aké si jej majiteľ kládol počas života otázky a ako sa menili jeho záujmy a záľuby. Dnes sa pozrieme na knižné lásky a domácu knižnicu Tamary Heribanovej, spisovateľky, novinárky a zberateľky ľudových krojov, ale aj internej doktorantky Ústavu svetovej literatúry Slovenskej akadémie vied a spolupracovníčky portugalského časopisu Vogue. Zvykneš si ty niekedy čítať pri vode, alebo na vode? Alebo vo vani? Vo vani si nečítam nikdy. Ale pamätám, že keď som bývala v Utrechte, tak tam sú všade kanále, vieš, a som veľmi rada sa prechádzala. Vždy som si našla také nejaké miesto, kde som si sadla, vytiahla som si knížku a pri vode som teda čítala a to ma veľmi bavilo. A čo boli možno také prvé knihy, ktoré si chcela mať vo svojej blízkosti a vrácať sa k nim? Boli také nejaké možno knihy z tvojho detstva, alebo nejaké iné také, akože, ktoré boli pre teba kľúčové? Taká Pipi dlhá pančucha napríklad, čo bola kľúčikom ilustrovaná, tak to si pamätám, že som veľmi rada ju otvorila a pozerala som sa aj na ilustrácie, aj ten text je samozrejme úplne úžasný. Rôzne knihy, také tie detské, lebo mne vlastne každý večer rodičia čítali a mama, asi aj tatko, to tak trošku aj manipulovali a niečo neprečítali, niečo dotvorili, niečo úplne vypustili, možno koniec vytvorili na novo, lebo nebol vhodný. Takže bola tam istá cenzúra a to si myslím, že môže byť pri Dobšinskom napríklad. No ale ja som si to tak nejak neuvedomovala, že toto je moja kniha, toto je môj majetok. Tá téma vlastnenia, neviem, či je až taká silná, ako skôr nadšenia. Tá je asi zásadnejšia pre mňa. A máš knihu so silným príbehom, ktorú si od niekoho dostala? Vieš čo, teraz mi napadá Ako z cigariet dym od Ivana Koleniča. To som dostala pred 17 rokmi od jednej lásky, ale to bol úplne že začiatok. A čítala som tú knihu. Myslím, že ráno, alebo tak niekedy, to nie je ani taká hrubá kniha, ale tak som ju prečítala niekedy o 2:00, o 3:00 a mala som taký pocit, ako keby to ten človek napísal, ktorý mi tú knihu daroval a bolo to pre mňa neuveriteľne silné a myslím, že vtedy som sa ešte viacej tak akože prehlbila v tom pocite. No, takže toto bola taká knížka, že si to pamätám, že to bolo také, že vo mne prebudil ešte väčší záujem. Kde všade máš tie svoje knihy uložené? Doma mám jednu knižnicu, tam mám knihy také, ktoré mám rada a to sú presne tie, ktoré viem, že možno o 10 rokov ešte raz si niečo prečítam. Potom na záchode mám asi 200 kníh a mám 300 kníh, to je celá tá jedna stena. A potom... A tam sú aké knihy? Dobre, nejaké určite. Celkom dobré knihy sú tam, mala by som to asi trošku akože presunúť do tej hlavnej knižnice. No a potom v Lisabone sú knihy nejaké, ale to sú už vlastne knihy, ktoré som si tam zaobstarala a ktoré asi ani nebudem presúvať na Slovensku. Ty si veľkú časť svojho študentského života strávila vo vlaku. Napísala si o tom aj svoju knihu Pendlery. Aké to bolo byť pendlerkou? Ja keď som začala písať Pendlerov, tak som chcela sa dostať do tých rokov, kedy sa otvorili hranice. Ja som vlastne patrila do tej prvej generácie detí, ktoré začali dochádzať, začali navštevovať rakúske školy. A niektoré veci tam ani nie sú napísané, ale mnohé z týchto osudov skončili veľmi smutne, tragicky. A my sme dostali istú slobodu, ale nie každý s tou slobodou vedel narábať. A možno bola taká tá sloboda slobodná, že to stratenie nejakých mantinelov alebo nejakých hraníc spôsobilo, že sa ľudia ako keby stratili. Aj celkovo tá situácia 90. roky boli prepojené, aspoň tu v Bratislave, napríklad na tému drogovej závislosti alebo drog, že sa sem dostali rôzne veci, ktoré tu predtým neboli. A to som videla, a to som prežívala s týmito mojimi kamarátmi. Takže napríklad tá téma drogy, to je niečo, čo bola nie moja osobná skúsenosť, ale skúsenosť tá, ako
ako observatorská, alebo že som to videla, že som to pozorovala. Prečo je hlavnou postavou toho románu muž, sociológ Martin? Nechcela som písať o láske očami ženy, ale očami muža, ktorý sa stále ešte zamýšľa nad niekým, k tomu odišiel zo života a ako keby má taký pocit, že samozrejme, že žije ten život a tak však sa musí žiť, nie? Keď sa rozhodne človek ho žiť, ale je to taký život trošku aj vyprázdnený, nevie už zacítiť to, čo cítil pri jednej osobe a to sa nám tak asi v živote stáva. Ty si tento svoj román venovala svojmu učiteľovi, ale doteraz si mu ten román nedala, ani si mu nejako nedala vedieť. Ja som mu venovala preto, lebo bol výborný učiteľ. Ja si myslím, že je dôležité v živote stretnúť ľudí, keď chceme rásť alebo keď sa chceme niekam posunúť, ktorí nás niečo naučia. A zväčša to ani nemusí byť niečo, čo by sme nenašli niekde v knihách alebo niečo na Wikipédii, ale je to možno ľudskosť, alebo je to nejaká emócia, ktorú nám ten človek odozdá. Niekto príde do tvojho života a keď ostane v tom tvojom živote napriek tomu, že ho nevidíš 20 rokov a že sa vraciaš v spomienkach a je súčasťou teba, lebo si ho nosíš v srdci, tak to znamená niečo. No a to bol tento Gerhard Heiderer, on bol môj triedny učiteľ, bol môj nemčinár a veľa sme s ním preberali. On nám dával dobré knihy ako povinné čítanie, bola jedna vec a potom také jeho osobné povinné čítanie, ktoré ostatní nečítali a mňa to úplne že bavilo. Aké knihy sa ti spájajú vlastne s týmto pendlerským obdobím? No to bolo to obdobie, keď ja som chodila veľa do knižnice a veľa som čítala. A to bolo také zvláštne, že ja som bola dosť fixovaná na druhú svetovú vojnu. Holokaust, alebo nejaké varšavské geto, toto ma bavilo celkovo, alebo aj tá Weimarská republika, aj to predvojnové obdobie, alebo teda medzivojnové. A Deti zo stanice Zoo. To je zaujímavá kniha tým, že to vlastne není až tak veľmi literárne, vieš, že to je ako keby nejaká reportážna záležitosť, ale je tam asi najmä hodnota toho, že to je jedna silná výpoveď istej skupiny detí, ktoré prežili možno niečo podobné, o čom píšem ja tu. Ako si sa vlastne ocitla v Lisabone? Pred 10 rokmi. V tom čase už môj manžel fotil pre portugalské časopisy a teda ma zobral do Lisabonu. Tak som si hovorila, že bolo by to krásne si to vyskúšať, že byť medzi týmito ľuďmi a pochopiť ich nátoru. A Lisabon je také veľmi literárne mesto, nie? Myslím, že je veľmi literárne a asi aj kvôli tomu, že to vidíš na každom kroku. To je súčasť každodennosti. Knihy sú napríklad v takých tých búdkach. Tie búdky sú plné nádherných kníh a až zberateľských kúskov. Parky sú plné ľudí, ktorí čítajú sami pre seba, ale aj pre druhých. To znamená také tie besedy a literárne krúžky. Aké knihy sa tebe spájajú s Lisabonom? Sú to knihy, ktoré sa venujú folkloristike alebo etnografii, sú to odborné knihy, lebo som sa venovala a stále sa venujem vlastne téme tradičného odevu, krojom portugalským. Čím je vlastne pre teba tá tvoja domáca knižnica? U mňa je to o tom, že častokrát sa chcem vrátiť k niečomu peknému alebo sa chcem vrátiť do nejakého príbehu a aj sa mi mnohé knihy spájajú s rôznymi obdobiami. Dokonca viac sa mi spája tá kniha s tým obdobím ako nejaká fotografia alebo ako nejaká pesnička. Pre mňa je to veľmi dôležité, že som rada nimi obklopená, rada v nich listujem, rada ich čítam a potom to mám tak, si tak hovorím, že tak knihy a príroda. Že keď máš záhradu, keď máš kvety, keď môžeš ísť na čerstvý vzduch a potom keď môžeš sa zamyslieť a môžeš sa dostať do nejakého iného sveta, to je tiež pekné.
Als sie einander 8 Jahre kannten und man darf sagen, sie kannten sich gut, kam ihre Liebe plötzlich abhanden, wie anderen Leuten ein Stock oder Hut. Báseň Záchliche romance, to je ako vecná romanca. To bolo to, čo mi zmenilo život. Že vtedy som si povedala, že je vôbec niečo také vzrušujúce, ako dobre napísaný text. So when we found that we could not make sense, well you said that we would still be friends. Je to o tom, že dvaja ľudia, ktorí sú spolu 8 rokov, sa zrazu pozrú jeden na druhého a zistia, že už tam nič nie je. Tá báseň je veľmi tak ako Kästner písal, je veľmi taká ťažká a hlboká, lebo to je podľa mňa taká téma, ktorá mňa celý život zaujíma, že ako niečo odíde, alebo ako niečo ostane. Keby si vlastne podľa tém tú knižnicu predstavila, že čo tu vlastne všetko máš? Také, čo sú mne osobne najbližšie, tak sú to možno nejaké dary, ktoré som dostala od niekoho, od nejakej autorky alebo autora, niekoho, kto mi je blízky. To sú také veci, že rada si prečítam, čo niekomu vyšlo. Potom asi sú to také veci, ktoré sa týkajú literárnej vedy, takže nejaké také teoretické záležitosti. No a potom je to asi próza. Tým, že som chodila do Rakúska do školy a teda môj najobľúbenejší predmet bola nemčina a tam to bolo veľmi silne smerované práve na literatúru, tak sú to také knihy, ktoré sme mali v tých čítankách alebo v tých učebniciach a tam bol iba úryvok a ja som si povedala, že tak to bolo tak dobre, tak musí si človek prečítať predsa celé dielo. Niekedy som si tam začala písať nejaké svoje veci, čo mňa trápili, alebo som si tam napísala úryvok nejakého mailu. Takže v tých knihách častokrát nachádzam nejaké veci, ktoré boli súčasťou môjho života počas toho obdobia, keď som tú knihu čítala alebo s ňou pracovala. A to je veľmi pekné, len potom mám taký problém, že to nemôžem nikomu požičať. A keby si mala si z tej knižnice vybrať nejakú knihu, že ku ktorej máš nejaký veľmi silný emocionálny vzťah, čo by to bolo? Asi by to bola tá druhá autorská kniha Petry Hilbert, Pepina z Longitalu. A Petra ilustrovala 2 moje detské knihy a robila titulku románu Malá doba ľadová, bola moja dobrá kamarátka. A teda aj ten rukopis vznikal tak, že sme sa s Petrou rozprávali o tom texte. Ja som vlastne bola, myslím, že jej prvá čitateľka. Je to svet veľmi taký láskavý, milý, vtipný, veľmi rozprávkový, veľmi živý, farebný. Ona všetko videla vlastne, ako keby kreslila. Ona mi hovorila, že ja nevidím veci ako sú, ale už ich vidím, ako by som ich nakreslila. A keď mi doniesla manuskript, tak som to pripomienkovala, sme si boli sadnúť spolu a sme to prechádzali dlho. No a potom ona odišla na druhý svet. A toto je taká knižka, ktorá je vlastne taká... No takéto posledné, čo niekto zanechá a teda tým, že som bola súčasťou toho, tak je to pre mňa veľmi taká silná kniha a Petra bola úžasná kamarátka. Selský baroko je kniha o kolektivizácii 50. roky, ale vychádza to zo súčasnosti. Človek, ktorý robí celý život rodokmene, sa dostane k jednému prípadu a začne otvárať minulosť a začne vlastne ukladať na novo to, čo sa stalo pred desiatkami rokov. Perfektný autor pre mňa, lebo nádherný jazyk a prináša naše dejiny, dostáva ich do súčasného kontextu. Takže toto je určite jeden z mojich obľúbených spisovateľov, Jiří Hajček. Požičiaš? Vieš čo, požičia. A požičiavaš knihy? Ja som nepožičiavala aj kvôli tomu, čo sme tu hovorili, že som tu mala všelijaké nejaké vety, moje nejaké myšlienky alebo čo, ale potom keď to vygumujem, tak už, a hlavne už som sa aj zmenila, asi už to nepotrebujem vlastniť. Takže nech sa páči. Ďakujem. Ale tu máš nejaké poznámky? No to vygumujem. Aha, dobre. Dínom dánom na kopečku stála, dínom dánom na mňa pozerala, dínom dánom